že je zdrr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 
Janko, hráč sa Subnautiku, pohode, plávaš si morí. A zrazu ti pipne mail. O druhej v noci kúka WTF dopíše a tam vidí nápis Google Alerts. Nejaké upozornenie, že meno Fifko sa vyskytlo v nejakých správach. Neviem, prečo by také dračo chodí, neviem, jak to nastavuje, neviem, jak to funguje, ale proste mi došlo upozornenie, že meno Fifko bolo spomenuté v nejakých novinách. Raz mi to už došlo, keď som bol na youtuberských Vianociach na akcii a Refresher o tom písalo, mal to zaplatené. Tam bolo spomenuté moje meno, tak mi vyskočilo, že Refresher ma spomenul. A ja zrazu kúkam, že WTF, jakže v novinách to sa deje. A potom kúkam, čo mi tam píše. Záhada netradičného billboardu Petržalke bola odhalená. Alebo vy ešte neviete, kto je Filip? Tri bodky. Ja kúkam, WTF, to si robíte srandu, že o tom dopíšu noviny. To už je úplná spodina, ty vole. Keď nemáš o čom písať, tak napíšeš o billboarde. WTF. OK, nečítal som si to, nepozeral som si to, nechal som stravidejko. Proste pol tretej v noci a ja to musím natočiť, lebo som tak na hype na to. WTF, proste bratislavské noviny, vážení. Originál, čo chodia bratislavčanom do schránok, dole to máš v obchode. Bratislavské noviny, akurát internetová verzia. Proste oficiálne bratislavské noviny. Tu je ten mail, takto mi to došlo, hej, takto to vyzerá. Ten mail z Google Alerts, čo mi došiel. A poďme sa pozrieť. Ináč, pred videjkom som si ešte do Google hodil Fifko a našiel som ešte jednu stránku, ktorá o tom píše. To si pozrieme potom, ale najprv, ty vole, bratislavské noviny. Ja nechápem, poďme na to. Už keď si otvoríš stránku Bratislavské noviny, originál ich úvodnú stránku, je tu reklama vycapená, nejaké srandy, tu nikde nie som, hej, ale ak si dáš túto mestskej časti Petržalka, tak ako prvé vybehnem ja, what the fuck, to už tu sa nič nedieje, ty vole, keď billboard je v Petržalskej topke, tu sa nič nedieje v Petržalke. Keď si nejaký retard, čo kričí iba do kamery a celý deň edituje videa, je na titulke dneška v Petržalke. Však to je už aj zaujímavejšie, že zafúkal tu vietor a zhodil mi papier. Aj to je zaujímavejšie ako toto. O pozor! Zdraví ťa Fipčo z budúcnosti a dneska do obeda pridali nový článok, ktorý predbehol môj billboard, ty vole, je to hrozné, tento zvrlík oranoval pred deťmi. Čo keď si, ty vole, tú stránku otvoríš takto, tak to vyzerá celkom zvláštne a podivne. Boá, toto je moc zle, toto je moc zle. Ale aspoň už nie som téma číslo 1 na Petržalke. Predbehol ma nejaký 65-ročný týpek, ktorý si robil dobre pre deti. Petržalka, ty vole. No ale pomeň na to, je tu krásna fotka, výborne. 10.2.850, je to už 2 dní staré. No a komentárov sa nezabaví, škoda. Lebo väčšina ako youtuberi sú hejtení všade v týchto diskusiách. To je ako, proste sme na Slovensku, tu sa také hejti furt aj podľa mňa bude. Teraz som čekoval rozhovor s Gogom pre Sme a tam také sračky v tých komentoch. To je proste to, keď youtuberi niekde verejne, tak sa ozvú tí dementi z IQ30 a píšu tie svoje sračky, takže nezabavíme sa, nevadí. A počkaj, oni to dali na Facebook, zdieľali to na Facebook. Predvolená kampaň v ulici Bratislavy vrcholí, ale tento ma nikto nevniesol celkom iný rozmer. A komentáre, billboard. Píš, ak počuješ, čo? Typek s baránom sa smeje ďalej na kanáli. Kocky. OK. Poďme na to, čo tam píšu, čo tam popísali. Takže, záhada netradičného billboardu Petržalke bola odhalená. To je veľká záhada, ty vole. Všetci si lámu hlavu nad tým, čo tam robí ten billboard. Nemyslíš vážne. Alebo vy ešte neviete, kde je Filip. To si robíš srandu, OK. Boha, kde mám titul? Kde mám bakalára? Haló, noviny. Ty vole, človek študuje 5 rokov toho bakalára, nemá ani titul v článku. Haló, no poď na to. Obyvatelia Petržalky si možno všimli, že na Šintánskej ulici blízkosti hypermarketu Tesco sa od 4. februára nachádza billboard, ktorý svojím obsahom medzi tie ostatné a bežné ako si nepatrí. Ty vole, politický billboard, však tam je ich kopec. Na mesiaci prenajal známy Bratislav... No, ja som z Petržalky, pozor, haló? Bratislavský otumber Filip Janoš, ktorý na internete používaný kvívko. Okej, no. Aspoň nedali veľké F, cením. A dal naň okres svojej fotografii a civilného mena aj odkaz. Zrušili výbuchy klipa. Toto je komédia proste. Toto je... To nabralo ešte vyšší level zábavy, ty vole. Teraz to je ešte vyšší level odvecovosti, srandy a proste a zasmejme ešte vácej. Mnohí teraz nechápavo krútia hlavami, lebo netušia, o čo vlastne ide. To vážne riešia ľudia? Alebo on proste nemali o čom písať, ja neviem. No poďme na to, zase tu máte chybu, ja som z Petržalky. Bratislavský otumer Filip Janoš alias Fifko sa špecializuje na počítačové hry, ty vole. Ako som taký špecialista, čo si budeme hovoriť? Ktoré ja som o kanáli hrá a zároveň komentuje, prečo jeho kanál má v súčasnosti 234 tisíc odberateľov. Jeho publikum tvoria predovšetkým deti a tínedžery, ale najnovšie sa mu podarilo na seba upozorniť aj dospelú populáciu. Hoho. Už ma nebudú sledovať len 8-ročné deti.
Ja skapem. A to hlavne vďaka tomu, že si objednal výrobu spomínaného billboardu, ktorý mal celý mesiac február byť vylepený a teda viditeľný na Šintavskej ulici nedaleko rekonštruovaného hypermarketu Tesco na Budatínskej. On sám tento nápad vysvetľuje prostredníctvom videa, ale skratky ide o to, že ho vytáčali nekreatívne billboardy politikov s dementnými sloganmi a tak sa rozhodlo, že si billboard za 192 eur zaplatí a vymyslí aj nejaké originálne posolstvo, ktoré by chcel na ňom prezentovať. Ja skapem. Toto vyzerá ako troll článok, ale to sú oficiálne bratislavské noviny. What the fuck? Ako celý proces o nápadu cez prípravu až po realizáciu prebiehal, si môžete pozrieť tu. Toto je čo? Toto je čo? No počkaj. Tak oni si sem vložili nejaký svoj prehrávač, ich reklamu. Jak to je zrobené? To nebola reklama z YouTube toto. Toto neviem, jak bolo správne, ale aspoň je tam odkaz na YouTube. OK, berem. Takto berem. Dobre, je tu odkaz na kanál, je tu pliaga. Môže byť, OK. Som sa už zlakol, že sa stiahli hovada a dali sa tam vlastné videjko. YouTuber, chod do faka! YouTuber prostredníctvom sociálnych sietí vyzýval, aby sa jeho priaznivci pri billboarde odfotili. Majú ma očakovaného a fotografiu zavesili na sociálne siete, na Instagram stačí, čo už niekoľko ľudí urobilo. Väčšina Bratislavčanov však pravdepodobne nebude rozumieť ani hlavnému heslu. Kde to žijem? Minecraft je! Počkaj, aby si netrepal. Prvá najpredávanejšia hra na svete. Má to viacej predaní jak Tetris a GTA 5. Tak mi neríkaj, že väčšina Bratislavčanov nepozná Minecraft. Však to aj ja, keď som nehral ešte kocky, som vedel, že creeper vybuchuje. Že to nebudú tomu rozumieť, what the fuck. Podľa zdrojov bratislavských novín, ktoré pochádzajú od rodičov detí v rannom škole... Jaké zdroje? Počkaj, to bol nejaký prieskum? Ktoré pochádzajú od rodičov detí v rannom školskom, prípadne predškolskom veku. Ja ríkam, na 7-8 ročné, ale 5 ročné deti. Takže oni proste robili prieskum od rodičov detí v rannom školskom, prípadne predškolskom veku. Ty vole, oni zhadzujú Minecraft na hru pre deti. Chápeš to? Pritom najväčšia prča je to, že tá hra vznikla, keď moja generácia boli kidi a teraz to hrávajú ty vole 20-30-tnici, chápeš? Ako furt aj kidi, ale what the fuck? Tak podľa tých detí sú creepery po anglicky aj creeper z postavičky, respektíve pohybujúce sa objekty z počítačovej hry Minecraft, ktoré vybuchujú a vyzerajú nejako takto. Toto je moc na mňa. Ale že vyzerajú nejako takto, ty vole, to písal nejaký troll toto. Vyzerajú nejako takto, proste vyzerajú takto. Billboard by mal byť na toto mieste investiť do konca februára, teda vlastne až do parlamentných volieb, ktoré sa uskutočnia 29. februára. Už teraz je však jasné, že Filip so svojím nezvyčajným nápadom zaujal verejnosť možno aj viac než mnohí politickí lídri, ktorých tvára a hesla vidíme doslova na každom rohu. Okej. Toto bolo moc od veci. Ja skapem. Ako pekne zrobený článok. Nepáči sa mi, že zhadzujú Minecraft aj moje videá na úroveň 6-ročných detí, ale čo ty vole, to som si už zvykol. Ináč v pohode článok popísali, že je creeper, ľudia budú vedieť, čo sú creepery a... Že je o tom celý veľký článok, ja nemôžem. Poďme na druhý článok, ktorý je na stránke panorama.sk, neznám. Tu je. Aha, to je iba odkaz. To je iba nejaká stránka, čo má zoznam všetky správ, hej. Zaujal verejnosť, ja furt nechápem, to sa ozaj tak rieši. Skapal som si prieskumov. To podľa mňa nejakého kolegu v robote zaspýtal, ty vole. Ako je mi jasné, že nejaký 50-tisíc robia v tých novinách, nebudú vedieť, čo je creeper. Ale pýtať sa rodičov deti v rannom školskom, predškolskom veku, ty vole, takto dehonestovať takú úžasnú hru ako kotečky. Na hru pre deti, pane bože. Tak Minecraft je podľa Peggy od 7 rokov, to je už školský vek, halo. Dokonca story mod o 12, pozor na to. No okej, ja sa teším, že je o mne článok o celom billboarde, smejem sa z toho stále. To je proste pecka. Chlopci, dúfam, vás to pobavilo tiež. Hovoril som, tento billboard bude s ním kopec rand. A ja sa bavím a normálne stálo to za tých 192 eur. Kopec zábavy, nielen pre mňa, ale aj pre vás. Chlopci, ďakujem za vaše lajky, odbery, zielačky. Za to, že ste so mnou, hlavne tí 8-roční kidi, tých mám najradšej. Majte krásny deň, ľúčte svoje vývko a čus. Bože, ja skapem. Bratislavské noviny. Bratislav, pane bože. No, ďakujem za promo. Evdejbať.